Idem na mini a idem na nechty. Čo tam mala? What the fuck? Toto je strašné. Vieš koľko buriny zas budeme mať? No, ja viem, že bolo vidno blesk. Fú, ale aký fialový až. Extrém. Dneska som umývala terasu. Bože, moja mama sa bojí búrky strašne. Mala by som jej zavolať. Ona sa strašne bojí. Moja mama strašne. Extrémne le. Ako sa má, akorát mi písala, lebo ona totiž to určite na tomto live streame, keďže mi napísala a písala mi na WhatsApp, že v Trnave neprší. Tak mami, keď si tu, priprav sa, že možno bude pršať a toto keď dojde k vám, tak odporúčam ti čo najskôr zaspať. S tvojou fóbiou.